Ahojte. Dnes vám poviem rozprávku. Rozprávka sa volá Vlk v ovčej koži. Toto je vlk. Toto sú ovce. A koža, toto je moja koža. Aj toto je moja koža. A ovce, toto je ovca, ovce majú bielu kožu, hej? Toto je ovca a toto je ovčia koža. Dobre? Vlk je hladný. Chce jesť ovcu. Vlk vidí veľa oviec, ale má problém. Má problém. Je tu pastier. Pastier je muž a pastier kontroluje ovce. Pastier ráta ovce. Ráta. 1, 2, 3, 4, 5. Super, mám 5 ovcí. Mám všetky ovce. Pastier má psa. Toto je pes. A pastier vidí vlka. Hej, vlk ide k ovciam, ale pastier vidí vlka a pastier hovorí psovi. Hovorí psovi. Aha, vlk! Odožeň vlka! A pes ide a odoženie vlka. Vlk beží do lesa. Toto je les. A vlk býva v lese. No a vlk znova ide k ovciam. A pastier znova vidí vlka. A pes znova odoženie vlka do lesa. Vlk má veľký problém. Chce jesť ovce, ale je tam pastier a je tam pes. Ale vlk vidí v lese ovčiu kožu. To nie je ovca, je to ovčia koža. A vlk má plán. Myslí si, super, ovčia koža. Oblečiem si ovčiu kožu. Vlk si oblečie ovčiu kožu a znova ide k ovciam. A pastier nevidí vlka. No, vidí vlka, ale myslí si, že to nie je vlk, ale ovca. Normálne pastier dobre vidí vlka, lebo vlk je šedý a ovce sú biele. Majú bielú kožu. Ale teraz má vlk bielú kožu, má ovčiu kožu. No, pastier ráta ovce. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pastier si myslí, o, super, mám 6 oviec, mám veľa oviec, som dobrý pastier. Ale reálne nemá 6 oviec, má 5
oviec a jedného vlka v ovčej koži. A ovce si tiež myslia, že vlk v ovčej koži je ovca. A ovce idú za vlkom. Vlk ide a malá ovca ide za vlkom. Vlk ide do lesa a malá ovca ide do lesa. A v lese vlk zje malú ovcu. Áno. Malá ovca už nie je. A vlk je šťastný. Myslí si, mňam, to bola dobrá ovca. Chcem ešte jednu ovcu. A vlk v ovčej koži ide znova k ovciam. Pastier ráta ovce. 1, 2, 3, 4, 5. A pastier si myslí, o, dobre, mám 5 oviec, mám všetky ovce, všetko je fajn. A vlk je trochu hladný, ale pastier je tiež hladný. Pastier chce jesť ovcu. Chce jesť veľkú ovcu. A vidí jednu veľkú, veľmi veľkú ovcu. To nie je ovca, je to vlk v ovčej koži, ale pastier si myslí, že je to veľká ovca. Tak pastier zabije vlka. A to je koniec. Čaute.